buď o disrupčných sieťach. Je to čosi iné, ako ste očakávali doteraz. Kolega Galenský mi hovoril, že ste mali nejaké základy vlastne o HTML-ku, o CSS-ku, o proste nejakých štandardných základných veciach, čo sa týka webového publikovania. A ja do dnešnej prednáške by som vám chcel ukázať kúsok z iného pohľadu, že ako vlastne, akým spôsobom by ste mali, teda máte deployovať tie stránky a deployovať tie aktorské, akým spôsobom publikovať na webe, takým spôsobom, aby ste boli schopní tú stránku doručiť nejakej veľkej mase používateľov. Takže ja by som začal, moje meno je Tomáš Boroš, ja som pôsobil na fakulte informatiky, aktuálne už tam nepôsobím, ale sem tam možno na nejaký rozdiel prednáška, ktoré ešte uvidíte. Dobre, čo sa týka obsahu, tak povieme si nejaké základné fakty, poviem vám niečo o TCP-čku a HTTP-čku a potom následne k jednotlivým technológiám, ktorý s touto distribučnou sieťou, ako DNS-ko, ako funguje kešovanie, a potom, akým spôsobom sa rieši nejaké smerovanie v rámci takéto distribučnej siete. A na konci si ukážeme nejaké kratučké demo. Ja som teraz aktuálne v Egypte, takže proste možno tu budem mať problémy s prezentovaním toho dema, alebo ak sa nemýlim, tak tá stránka funguje iba z Európy, ale tak nejakým spôsobom sa skúsim tam prebiť. Takže uvidíme, ale pri najhoršom nejaké základné veci vám budem vedieť ukázať. Dobre, čo sa týka nejakého krátkeho introductionu, tak vieme, že proste ako to vlastne dnes vyzerá, že asi 80-90% globálneho IP trafiku je aktuálne video. Takže sú aj s tým, že proste sme v čase korony, tak video hovorí, video streaming sa stal asi najpopulárnejším obsahom teraz aktuálne na internete. A čo sa taká informácia, čo spojitosti s koronavírusom. Počas prvej vlny Európska únia požiadala Netflix, aby znížila kvalitu svojich videí, lebo jednoducho sa báli toho, že sieť neutiahne. Takže oni kúsok znížili tie svoje streamovacie kvality, aby sme nedošli k nejakému globálnemu výpadku v internetu. A toto je nejaký ďalší graf, ktorý už by mal byť updatenutý, toto ešte z roku 2017. A toto je nejaký forecast, že akým spôsobom sa navyšujú tie kvality toho streamovaného videa. Takže proste už 3% globálneho streamovaného videa teraz aktuálne je v rozlíšení Ultra HD, takže proste to je, čo vám vyžaduje proste nejaké 20 až 40 megabitov za sekundu. Takže už naozaj potrebujete širokopásmové pripojenie na to, aby ste boli schopní prezerať video v takejto kvalite. No a samozrejme, s týmto demandom je spojená aj technológia, že akým spôsobom vlastne takúto masu obsahu dostať čo najväčšiemu počtu používateľov, tak aby sme neukratili používateľa o používateľskú skúsenosť. Dobre, mali ste nejaké základné informácie o HTML-ku, viete mi povedať, čo je HTTP? Hypertext Transfer Protocol. Áno, je to Hypertext Transfer Protocol, ktorý bol vyvinutý v roku 1981, a ktorý je teda taký prvý draft, ktorý bol predstavený, s tým, že HTTP-čko slúžilo primárne na preposielanie a príjmanie HTML-kového dokumentu. Hej, takže proste to internet v 81. nevyzeral tak ako teraz, skôr to vyzeralo takým spôsobom, že pomocou TCP spojenia ste sa niekam pripojili cez terminál, vyžiadali ste nejakú stránku a ten server vám odpovedal hypertextovým, respektíve cleartextovom formáte. Mali si k dispozícii potom nejaké správy, alebo to, čo ste prezerali, a ukončil spojenie okamžite. V tejto verzii ste boli schopní prenášať iba čisto textové správy, a
fungoval iba metóda get. Asi, máte, asi viete, že proste, čo sú tie metódy a response kódy, hej? Že proste ono funguje, je to request response protokol, takže proste vy pošlete nejaký request, či je to get, post, put, delete, alebo head, alebo a tak ďalej, a vy na túto požiadavku dostanete nejaký status kód. A tie sú od 100 až do nejakých 500, s tým, že stovkové sú iba nejaké informačné, dve stovky sú finálne správy, ktoré značia, že proste tá požiadavka bola úspešná. Tri stovkové väčšinou vám vracajú nejakú správu o redirecte, že proste musíte ten daný obsah si vyžadovať nejaká inoká ďal. Štyri stovkové sú väčšinou nejaké chyby, ale také, ktoré sú generované používateľom, takže napríklad snažíte sa stiahnuť si nejaký obrazok alebo nejaký obsah, ktorý neexistuje, tak vtedy dostanete stavový kód 404. A 500-kové chybové kódy sú také chybové kódy, ktoré sú ako validné requesty z pohľadu používateľa, ale z nejakého dôvodu tá prijímacia strana, ten server nebol schopný tú vašu požiadavku spracovať. Hej, čo napríklad nejaká 500-ka. Takže vy si pošlete nejaký request a nejaký obrazok a z nejakého dôvodu povedzme si, že na tom serveri bude pokazený disk, alebo ten webový server to nebude môcť nejaké dôvodu doručiť, tak môže vám poslať 500. Takže to je vlastne taký stavový kód, ktorý keď refreshnete, retrynete, možno tam na druhý krát spehne. A 400 by mal byť finálny stavový kód. Dobre. A táto prvotná verzia HTTPčka predstavená v tomto ale bolo to uvedené v RFC 793 a tá prvá verzia podporovala iba metódu get. A neboli tam žiadne iné hlavičky, takže by ste mohli boli schopni poslať iba get a nejakú URL-ku. Že vlastne ste vyžadali nejaký obsah. No a váš response prišiel ako clear text, napríklad ako nejaké HTML-ko. A po ukončení, respektive po vyžiadaní obsahu, TCP spojenie sa vám ukončilo automaticky. Viete, čo je TCP však? Áno. Áno, TCPčko je vlastne spojovo orientovaný protokol, takže vám zaručuje, že to, čo si stiahnete, vám príde v takom formáte, akým to server poslal. Takže proste nedôjde tam v nejakej zmene toho obsahu. Dobre, potom bola rozšírená HTTP 0.9 na 1.0. Bola predstavená v RFC 1945. Pridali sa nejaké ďalšie hlavičky a pridali sa nejaké ďalšie metódy ako head a post. Takže v tomto protokole, v tejto verzii, by ste už boli schopní aj posielať nejaké dáta na ten server. A bol predstavený content type. Takže od tohto momentu by ste už boli schopní aj prijímať aj iný format responsu, nejaký clear text, takže už ste boli schopní prenášať napríklad nejaké súbory. A táto 1.0 sa nestala ako oficiálnym štandardom, ale vlastne 1.1 sa stala štandardom v 97. A na veľké prekvapenie stále HTTP 1.1 asi sa najčastejšie používa, prevažne na nejakých starších deploymentoch. Tá 1.1 bola rozšírená o nejaké ďalšie RFCčka, od 7230 po 7237. Tam sú popísané všetky hlavičky a všetky metódy, aj request, aj response hlavičky, ktoré vlastne boli pridané do tohoto protokolu. Čo umožňuje HTTP 1? Umožňuje pipelining. To znamená, že boli ste schopní nadviazať spojenie s nejakým serverom a poslať tam viacero requestov. A postupne ten server vám posiela responsy. Takže proste boli ste schopní v rámci jednoho TCP spojenia vyžiadať viacero toho obsahu, bez toho by ste museli ukončovať a potom sa spojovať s tým serverom na novo. Takže proste ušetril sa nejaký ten čas na to nadväzovanie toho spojenia. No a zároveň bol predstavený cache control, ktorý je súčasťou aj tejto prednášky, o ktorom sa dostanem kúsok detailnejšie. Dobre, a čo sa týka aktuálneho stavu, aktuálne HTTP 2.0 už je relatívne široko používaná. HTTP 2.0 podporuje kompresiu hlavičiek a kompresiu obsahu, ktorú sa posiela. Takže vám šetrí aj s resursami. Dokážete robiť multiplexing cez
cez jedno spojenie, to znamená, že proste paralelne v jednom TCP spojení dokážete prijímať viacero obsahu. Dobre, a rôzne flow kontroly a rôzne updaty, čo sa týka bezpečnosti, boli pridané. HTTP 2.0 už enforceuje TLS, okay? Takže proste HTTP 2.0 už neviete nadviazať čistým TCPčkom. A počujete ma, lebo je toto zrušky v pozadí? Počujem. Aj, dobre, ale sú tu nejaké ďalšie ľudia. Dobre, takže proste HTTP 2.0 už je šifrované, takže neviete ju používať bez nejakého TLS-ka. No aktuálne HTTP 3.0 je stále v experimentálnom stave. Stále sa vyvíja. Vyvíja to prevažne Google. A bude novým štandardom. S tým, že najväčšia zmena, čo sa týka HTTP 3.0, TCP má určite svoje nedostatky. Ja do tých detailov nepôjdem, ale HTTP 3.0 už vlastne nahrádza UDP. Je to postavené na protokole QUIC, ktorý je vyvíjaný Googlom. Takisto podporuje, respektíve vyžaduje TLS-ko, takže šifrované spojenie a boli takisto pridané nejaké ďalšie vylepšenia, ktoré zvyšujú ten performance toho protokolu. Takže napríklad HTTP 3.0, vy keď nadvezujete nejaké TLS-kové spojenie s nejakým serverom a keď s tým daným serverom ste už v minulosti komunikovali, tak iba pomocou jedného paketu vieš, dokážete nadviazať rovno spojenie. Takže HTTP 3.0 má strašné výhody, hlavne hlavne v mobilných sieťach, kde potrebujete čo najrýchlejšie sa dostať k tomu obsahu. A pre zaujímavosť, keď aktuálne otvoríte Chrome a otvoríte si Wireshark a pozrite si, čo lieta po tej sieti, takže dobre, tuto vidíme nejaké UDPčko. Ale keď si vyfiltrujem klik a otvorím asi nejaké Google, tak vidíme, že Chrome už aktuálne, už teraz pre všetky z jeho Google služby využíva protokol klik. No a samozrejme obsah sa neviete pozrieť, vzhľadom na to, že ten klik je takisto šifrovaný protokol. Takže vy vidíte iba proste nejakú náhodnú sekvenciu čísel. Takže pomaly, ale postupne všetky služby prechádzajú na tento klik a TCP možno za pár rokov bude minulosťou, čo sa týka webového prehliadania. Dobre, máte nejaké otázky k tomuto úvodu? Dobre, či máte otázky? Áno, ak sa páči. Aký je taký hlavný dôvod nahradiť toto TCP UDPčkom? Hlavný dôvod je head-of-line blocking. Neviem ti to presne vysvetliť, čo to robí, ale píše to takto. Head-of-line blocking, TCP. A toto je ten štandardný problém, čo sa tam stáva. Že vás ide o to, že ak je tam nejaký problém s IOPSom na serveri, tak jednoducho jeden request ti vie vyblokovať ten druhý. Takže prečítaj si o tomto viac, ak ťa to zaujíma. Ale toto je hlavný dôvod. Dobre, ďakujem. Pohode. Dobre, tak teraz by som išiel ďalej k takému štandardnému fungovaniu, že ako vlastne funguje teraz aktuálne, keď sa snažíte, respektíve keď browsujete nejakú stránku. Takže teraz aktuálne z vášho počítača vy si otvoríte nejakú stránku, napríklad facebook.com. A čo sa vlastne udeje? Váš počítač si najprv resolvne tú doménu, dostanete nejakú IP adresu, že kde sa tá adresa web.facebook.com nachádza a následne, ok, teraz sa bavíme o HTTP 1.1, hej, takže nejdeme ďalej, toto konkrétne je tu príklad 1.0, ale je to viac menej proste to isté pre 1.1. Takže v takomto prípade váš počítač si nadviaže TCP spojenie s tým serverom, pošle nejakú hlavičku GET, prípadne s nejakými ďalšími hlavičkami, ako napríklad User Agent, no a stránka vám vygeneruje response a pošle vám to. Takže toto je vlastne fungovanie tých štandardných webov. No ale čo si myslíte, že ako... Aha, dobre, toto mám ešte niečo iné. Dobre, tak sa k tomu vrátim. Takže spomenul som to DNS-ko, že akým vlastne spôsobom to funguje. DNS-ko vám resolvuje mená na IP adresy,
nie nevyhnutie, to na IP adrese najčastej sa používa na prekladanie IP adries, pričom to robí buď iteratívne alebo rekurzívne, alebo robí kombináciu podľa use case-u. No a to, čo DNS dokáže vrátiť rôzne záznamy. Čiže vie nám vrátiť nejaký ačko záznam, je vlastne IPv4 adresa, štôračkový záznam je IPv6 adresa, NS-kový záznam je name server, takže vlastne keď delegujete nejakú subdoménu, nejakú menšiu zónu pre iný DNS-kový server, takže napríklad, ja neviem, stuba.sk, hej, je nejaký DNS-kový server, ale všetko, čo je pod tým podcastu.sk, napríklad jomban.sk, to je presne tá domena, tak táto domena je potom delegovaná na nejaký iný DNS-kový server. Takže on vám vie vrátiť informáciu, že nemám informáciu o tej tvojej danej domene, ale môže sa spýtať ďalšieho serveru. No, môže nám vrátiť nejaký text alebo nejaké pointre. A ešte tých rekordov je dosť veľa, ak v nejakom RFCčku to nájdete. Ako funguje vlastne to samotné kreovanie? Takže vy sedíte proste s nejakým počítačom a máte v nastavený nejaký DNS server, ktorý sa zároveň chová aj ako nejaký nejaká lokálna cache, takže tie domény on to aj nakešuje podľa hlavičky TTL, takže tá hlavička TTL vám povie, že ako si môžem nakešovať túto danú domenu, a za ten čas týmto TTL-ko platné je, mi vlastne zaručuje, že tá adresa IP-čka by sa zmeniť nemala. Takže prosím, ja keď si to vypýtam, trebárs, toto je nejaký príklad omnisyku.com, tak ja sa spýtam lokálneho DNS servera, on zistí, že tú informáciu nemá, ale nepovie mi tú informáciu, že on to nemá, ale za mňa to vykieruje. Hej, takže proste táto časť requestu funguje rekurzívne a táto časť iteratívne. Hej, takže proste on nemá konkrétnu informáciu, kde sa ten server nachádza, ale vie, že kde sa nachádzajú root servery. Tých root serverov je vo svete niekoľko stoviek a tých domén je niekoľko desiatok. A keď si pozriete DNS root servers, tak by ste mali nájsť nejaký zoznam tých serverov, ktoré sú tie root servery. To sú root servery, sú konkrétne tieto. A že kto ich prevádzkuje. Takže ten váš DNS server kontaktuje jeden z tých root serverov a ten root server vám odpovie informáciu, že sorry, akože ja neviem, kde sa nachádza omnisyku.com, ale viem, že kde sa nachádza .com. Tak on ti pošle túto informáciu, takže ten local DNS server potom sa spýta DNS serveru .com, že kde sa nachádza omnisyku.com, a on takisto nemá informáciu, tak ho dostá znovu. A potom na konci ten lokálny server sa dostane na to omnisyku.com, a keď v rámci tejto domény si vyžiadam nejakú subdomenu, treba www.omnisyku.com, tak dostanem informáciu, že sa nachádza na tejto danej IP adrese, ktorú podľa TTL-ka si môžem nakešovať a zároveň pošlem túto informáciu klientovi. Takže takýmto nejakým spôsobom vlastne funguje to prekladanie z domenného DNS na IP adresy. Dobre, takže čo sa vlastne, k tomu som sa chcel dostať, že čo vlastne takto funguje ten resolve, hej? No a čo sa vlastne môže stať, keď náhodou vám tento server padne? Čo by ste robili v takomto prípade? Ako by ste sa snažili zabrániť tejto situácii? A nejaký záložný server? Áno, napríklad, hej, to je akože jeden z tých najzákladnejších spôsobov, že by som pridal záložný server, hej, takže proste vytvoril by som nejakú farmu tých serverov, aby boli úplne identické, takže robili to presne to isté. A s tým, že potrebujete dať nejaký load balancer pre tie servery, takže proste všetky tie requesty, ktoré potom prídu, skončia najprv na nejakom load balanceri a ten load balancer vám väčšinou podľa zdrojovej IPčky, portu a protokolu spraví hash a vyberie si jeden z tých serverov z toho poolu. A keď pošlete subsequentné requesty, tak vy by ste ako používate mali končiť štý na tom istým serveri, keďže vaša IP adresa by sa nemala meniť.
samozrejme môže sa, ale tak s tým sa musí vysporiadať nejaký spôsob ten klaster. No, takýmto spôsobom eliminujeme tento problém, ktorý sme si spomenuli, ale zároveň stále tu máme nejaký single point of failure, alebo stále sa nám môže stať, že nejakým spôsobom túto linku zahltíme. Hej, takže proste darmo toto budeme škálovať do šírky do nekonečna, stále tu máme problém taký, že jednoducho celá tá sajta môže padnúť, alebo jednoducho v nejakom crowdflash, je to také, keď veľa používateľov dopytuje o ten istý obsah, tak jednoducho môžeme zahltiť túto sajtu a ten istý problém. No a akým spôsobom vieme toto ďalej riešiť? Čo si myslíte? Nejaký nápad? Možno mať nejaké viaceré datacentra, na ktoré sa pripája zákazník? Áno, áno, veľmi dobrý nápad. Presne takýmto spôsobom sa to rieši, že proste ten obsah sa potom rozkladá do rôznych dátových centier. To je jeden spôsob, dostaneme sa k tomu. A ďalší spôsob, že vlastne môžeme ten obsah nejakým spôsobom aj cacheovať. Okay? Takže môžeme po nejakej jednej geografickej lokality poližiť nejaký server, ktorý nám bude cacheovať obsah tých serverov, a keď náhodou tá serverová farma nebude dispoziť, tak môžeme si skúsiť vypýtať obsah od tej lokálnej cache. A tá lokálna cache funguje takým spôsobom, že nejakým spôsobom ten náš request musíme dostať cez tú našu cache, ktorá si to stiahne z nejakého originu, a podľa nejakých hlavičiek tá cache si to vie uložiť a zároveň klient si vie nakešovať. Zároveň ten klient si vie nakešovať ten obsah nejakým spôsobom. Dobre, ako vlastne toto funguje? Takže dostávame sa vlastne už v tej problematike kešovania tých dát. Takže vy musíte toho používateľa nejakým spôsobom presvedčiť, aby svoju požiadavku neposlal na ten origin server, alebo aby poslal priamo na tú cache. Ono sa to dá spraviť aj napríklad nejakým transparentným proxy. Ak máte v sieti nejaké transparentné proxy, tak viete postrčiť informáciu používateľom, ktorí v danej sieti sú, že majú používať túto lokálnu cache. A tým pádom všetky HTTP požiadavky pôjdu na ten server. No a ten server, ak si príde napríklad požiadavka na image.png, ten server sa pozrie do svojej cache a keď náhodou ten obsah tam nájde, tak ho pošle. Ak ho nenájde, tak si ho najprv vyžiada z toho originu. Origin ten obrázok pošle a zároveň ho pošle nejaké takéto informácie, hej, že last modified alebo expires. Toto sú hlavičky, ktoré sa používajú presne pre ten cache control. Takže ten origin povie si, že ja ti posielam súbor image.png, ktorý bol naposledy modifikovaný v roku v nejakom 2017 a expiruje o hodinu. Takže on si to stiahne a pošle takisto tú informáciu tomu používateľovi. A keď náhodou ten používateľ alebo niekto iný v tej sieti si vyžiada ten istý obsah v priebehu tej jednej hodiny, tak tá cache ten obsah nebude ťahať rovno z toho originu, ale rovno mu to pošle. Dobre, čo sa týka toho cacheovania, tak podľa toho, že v akom stave ten obsah na tom serveri je, rozlišujeme tri rôzne stavy. Je to stav fresh, teda čerstvý, keď je obsah v cache a je validný, respektíve je v takom stave, že proste tieto hlavičky stále platia, hej? Že proste není to vyexpirované. Druhý stav je validný, keď ten obsah je síce expirovaný, ale nie je nevyhnutne nepravý. To znamená, že keď náhodou nám tento údaj vyprší, hej, že sme v čase 9 hodín 28, či 8 hodín 29, že náhodou, keď tento údaj nám neplatí, stále si môžeme vyžiadať ten daný obsah a ten server sa môže spýtať toho originu, že pozri sa, ja potrebujem tento obsah, mám ho v expirovanom stave, ale viem mu poslať ešte nejaký alebo nejaký hash, nejakú informáciu, že v akom stave som ho naposled dostal. A server v takomto prípade môže odpovedať správu 304.
Aj, takže čo znamená, že pošle mu, že OK, obsah, ktorý máš, stále je validný. Hoci bol expirovaný. Alebo ak náhodou ten obsah sa zmenil medzi tým na serveri, tak to samozrejme ten server pošle znovu 200 a pošle nový obsah a také časy to update. No a invalidný stav je taký, keď proste ten obsah sa nenachádza v cache, alebo bol expirovaný a zároveň bol zmenený na tom origine. A v takomto prípade ten server si musí stiahnuť, také časy musí stiahnuť z originu ten súbor na novo. No a najčastejšie sa používajú hlavičky, tie cache control hlavičky a konkrétne if modified since. A odporúča nám si prejsť túto stránku potom, samozrejme vám prednášku pošlem, kde je to relatívne krásne vysvetlené, ako fungujú tie jednotlivé hlavičky a ako funguje spôsob kešovania obsahu. Dobre, ale my si tu vlastne aj ukážeme, že ako to vlastne vedmenie funguje. Takže ja tu mám jednu vrelku, pomocou ktorej ja toto väčšinou, túto plnobodnotku prezentujem, že ako to funguje. Takže tu máme konkrétne logo National Geographicu platformy Magio TV od Slovak Telekomu. Takže ja keď si otvorím tento obrázok, otvorím si developer konzolu. A túto stránku si refreshnem. Najprv vypnem cache lokálu, takže ja si to refreshnem a vidíme, že sa nám stiahne obrázok z toho serveru. S2H1 false je nejaká cache, ktorá toto Magio využíva. Takže vidíte, že proste pošle sa request http get na túto URL-ku a dostanem response takýto. Hej, že dostal som proste 3851 bajtov obsahu, je to typu image PNG, takže je to nejaký obrázok a máme tu nejaké dodatočné informácie z tej cache, že proste tento obsah konkrétny nakešovaný bol, takže proste on nemusel si to stiahnuť ešte z nejakého ďalšieho originu. No a čo ja vlastne môžem skúsiť spraviť, že keď si toto skopírujem, tento request header, takže teraz sa dostať k tým zaujímavším veciam. Tým, že vypínam cache, tak ja tu rovno posielam cache control no cache. Hej, to znamená, že proste ja ako klient sa to nebudem snažiť cacheovať, iba odozdávam túto informáciu. Ale potreboval si použiť niekedy ten telet. Je to štandardný Linuxový nástroj. Alebo Macový, vo Windows, ak sa nemýlim, tak to treba nejak špeciálne povoliť. Ale možno sa to už časom zmenilo. Takže teletom vy si môžete otvoriť čisto TCP spojenie voči nejakému serveru. Hej? Takže najprv si ešte pozrieme, ako vlastne funguje to DNS-ko, hej. Aplikáciou DIG a vy viete si vypýtať IP adresu toho daného serveru. Alebo môžete použiť bod plus trace, ktorý vám spraví kompletný ten iteratívny rekurzívny lookup, hej. Takže čo sa vlastne tu udeje? Vy keď si vyžiadate, kde sa nachádza S2H1 file.tv, tak najprv vy sa spýtate nejakých root serverov, ten root server vám pošle informáciu, že .tv očividne je servované domenou tld.com. Com má informáciu, že magio.tv domena sa nachádza na nejakých name serveroch Slovak Telekomu. A tie name servery Slovak Telekomu nám vracia informáciu. OK, do tohto ešte kúsok, do týchto detailov sa kúsok dostaneme skoršie, ale na konci vy dostanete CNAME na S2H1, čo je CNAME, je vlastne alias na nejakú domenu a toto vám konkrétne už vráti potom IPčku. Hej, takže vy, keď napíšete telnet S2H1 file.tv port 80, tak ja si otvorím TCP spojenie na porte 80 a na tej 80-ke vlastne počúva HTTP. Hej, takže keď takto si otvorím, tak zrazu vám otvára TCP spojenie. No a presne vidíte, že
takisto sa tá doména nejakým spôsobom preložila a preložila sa presne na tú istú adresu, ktorú mi to DNS-ko vrátilo tiež. Dobre, no a bavili sme sa o tom, že TCPčko, pokiaľ to otvárate na porte 80, nemalo by to šifrované, 443 je šifrované a pokiaľ pracujete s nešifrovanou komunikáciou, tak vy ste s nejakým serverom v clear textovej podobe, samozrejme ten server ma vyhodil, lebo som neposlal žiadnu požiadavku, čo je validné, ale môžem si otvoriť znovu a môžem si zobrať tieto hlavičky. Viem si to skopírovať, pôjde to. Áno, takže ja tam pošlám tento request a v odpovedi ja dostanem v odpovedi dostaneme ja 200 OK, takže v podstate dostaneme presne tie hlavičky, ktoré sme prijali tu. A zároveň a v payloade dostaneme aj celý ten obrázok v PyStreamovej podobe, takže proste v tom terminále to moc dobre nevyzerá, ale je to nejaké PNGčko na konci dňa. No. Takže takto funguje základná komunikácia s nejakým serverom, cez HTTP. A keď zapneme cacheovanie, tak sa nám vlastne udeje presne to isté s tým, že teraz aktuálne v requeste môj klient, teda browser, už nebude posielať iba to, čo sme si poslali tu, že potrebujem get a cache control non cache, ale pošlo nám zároveň hlavičky since a if from match. Takže browser vám automaticky nejakým spôsobom cacheuje obsah. S tým, že pri ďalšom requeste on odostá aj túto informáciu, že ja mám obrázok k dispozícii z 22.9.2019 a má takýto nejaký tag. No a ten server sa pozrie na tie hlavičky a keď tie hlavičky, keď na základe tých hlavičiek zistil, že proste, že ten obsah je validný, ktorý ja mám, tak on nepošle 200 aj s obsahom, ale mi len pošlo informáciu 304 not modified. Takže to znamená, že s takýmto spôsobom ja som iba revalidoval tú svoju cache a pomocou tej 304 ja som sa uistil, že proste ten obrázok alebo ten obsah v takom tvare, v akom ju mám, môžem zobraziť používateľovi. Takže nepotreboval som to stiahnuť znovu. Takže som ušetril proste nejaké dáta. Dobre, a teraz čo sa týka tejto hlavičky, môžeme to skúsiť upraviť. Okay. Takže v podstate, keď spravíme presne to isté, tak opa, som poslal ten request. Viem, čo som zle skopíroval, sekundičku. Aha, OK. Hej, takže keď si otvorím ten telefón znovu a poslám to request, tak dostanem odpoveď 304 not modified a nedostal som ten by stream. Dobre, a teraz, keď skúsime nejakým spôsobom túto požiadavku upraviť, hej, že čo je vlastne, ešte som vám vysvetlil, že čo je vlastne ten e-tag. Ten e-tag je vlastne nejaký hash, ktorý si ten server vytvorí a na základe toho dokáže identifikovať stav toho obsahu. Takže ak mu poviem, že proste ak pošlem hlavičku if non match toto, hej, to znamená, že proste ja mám k dispozícii obrázok s takýmto hashom, tak on sa pozrie, či ja mám tiež k dispozícii obrázok s takým istým hashom. Ak ten hash platí, to znamená, že proste obsah sa nezmenil a tým pádom nie je nutné, aby som poslal ten request na novo. Ten obrázok na novo. Ale tak môžem skúsiť upraviť teraz hodnotu tohoto obsahu. A že čo sa vlastne udeje, keď ten request pošlem znovu. Takže vlastne udelo sa to, že miesto toho, aby som dostal 304, dostal som 200 a dostal som ten obrázok na novo. A dostal znovu e-tag, expires a cache control. Hej, cache control max age hovorí mi o tom, že tento obsah si môžem nakešovať na 86 400 sekúnd, čo by malo byť asi, ak sa nemýlim,
24 hodín. Hej, takže tento obsah si budem môcť nakešovať na 24 hodín a ten server mi uistí, že 24 hodín ten obsah a nejakým spôsobom sa nezmení na, to, na tej keši. Dobre, máte nejaké otázky? Ja som sa opýtal, to znamená, že ten obrazok je uložený niekde na mojom počítači? Áno, áno, ten je uložený na tvojom počítači niekde. Takže proste Chrome takisto robí cache. Ak tam proste developuješ niečo a potrebuješ sa hrať s cacheou, respektíve máš nejakú CDNku a sem tam sa ti nezobrazí to, čo by si očakával, tak treba z túto zaškrtnúť ten disable cache a tým pádom on nebude cacheovať. No a keď teda príde k tej expirácii, tak čo je napríklad ten Chrome nejak pravidelne vypúšťa nejakého démona, ktorý má že expirované veci? On to nemá, že on to tam nechá, neviem, ako, ako sú tam nastavené tie požiadavky, a, že ako dlho to cacheuje a koľko miesta má na to vylokovaného, ale keď náhodou ti vyexpiruje ten čas, tak on takisto si spravil revalidáciu a tož môžeme vlastne aj odskúšať. A hej, že teraz toto vrátim späť, toto bolo 30. Môžeme skúsiť zmeniť dátum, hej, že proste ja mu poviem, že ja mám informáciu, neviem, z 15. novembra. Takže ten istý obsah, ale mám nejaký starší obsah. No a takisto som dostal response. Hej, tým, že proste mám starší obrazok k dispozícii, ako ten, ako ten, o, ktorej ten server, o ktorom ten server je. Sekundičku, ja som tu možno poslal niečo zlé, či nie? Ale hej, tam som asi nakopíroval niečo, pomývam. Dobre, takže buď tam pošleš iný dátum, teda starší dátum, alebo pošleš iný ITEK, tak ti ten server ten obsah pošle znovu. Dobre, takže keď si to budem refreshovať dookola, tak ja vždy dostanem tú 304 a kým sa mi ten obsah nejakým spôsobom invaliduje. A v momente, keď vypnem cache, tak tie hľadičky neposielam, ale posielam cache kontrolnou no cache a tým pádom vyžadujem vždy jeho originu a celý ten obsah. Dobre, nejaké otázky? Či môžeme ísť ďalej? Dobre, takže ja by som to rýchlo zrekapituloval. Tak tie najčastejšie hlavičky, ktoré sa používajú pre ten cache control, sú vlastne ten last modified, ktorý hovorí o tom, že proste ktorý, kedy ten súbor na tom serveri bol modifikovaný. ITEG je nejaký hash a není to v nejakom RFC-čku nejakým spôsobom definované, že aký hash to má byť. Hej, takže proste ten server si môže vybrať, aký hash tam dáva. Ak sa nemýlim, Nginx používa nejakú MD5-ku, nejakú vlastnú upravenú, takže proste on to tam môže byť fakt hotičo. No a cache control vlastne hovorí o tom, že ako dlho ten klient, ktorý prijíma ten obsah, a môže nakešovať ten daný obsah. On môže poslať samozrejme aj cache control, no cache, hej, ten server. Takže to znamená, že predstavte si, že teraz všetky stránky, ktoré robíte, ktoré sú nejakým spôsobom single page aplikácie, takže teraz oni fungujú tak, že proste vy si stiahnete iba nejaký veľmi maličký HTML-kový súbor a v tom HTML-kovom súbore vy máte potom nejakú rok na nejaký obrovský JavaScript, ktorý už vám potom vyrenderuje celú tú stránku a zobrazí to, čo zobraziť má. A väčšinou to funguje takým spôsobom, že proste, že to index HTML je nastavené no cache. A presne preto, že keby náhodou vy updatenete tú stránku a dáte tam novú roku na ten JavaScript, aby sa vám to nestalo, že proste v polovicách zákazníkov vašich bude stále loadovať ešte tú starú stránku. Lebo tým by ste uistili to, že proste, že tí klienti si ti nakešujú to HTML, ktoré bude ešte stále ukazovať proste na nejaký starý JavaScript. Dobre, no a v requestoch môžete používať ifnonmatch, alebo ifmatch, alebo ifmodifiedSince. IfmodifiedSince hovorí o čase, ifmatch, alebo ifnonmatch hovorí presne o tom tagu. Hej, takže proste ifmatch napríklad sa môže používať na kontrolu konfliktov. Hej, napríklad, ak sa nemýlim, Wikipedia presne práve toto využíva, takže vy editujete, vy si otvoríte nejakú stránku, kliknete na edit, tak proste sa vám niekde uloží ten tag. Vy si tú stránku editujete a potom pošlete update voči Wikipedii
s tým, že tam pošlete aj ten hash, že ja som modifikoval stránku, keď mala takýto hash. No keď náhodou ten hash v pozadí sa zmenil, tak vám vráti config. To znamená, že niekto ešte medzi tým, ako ste editovali vy, niekto medzi tým v pozadí takisto editoval tú stránku, tak tým pádom vám vráti chybovú hlášku config a budete môcť si prezrieť, čo sa zmenilo, či potrebujete nejaký spôsob tomu tie vaše zmeny prispôsobiť. Dobre, no a response code 304 vám hovorí o tom, je vlastne stavový kód no content, čo znamená, že vy ste dostali síce nejaký validný stavový kód, ale nedostali ste stop s tým responsom aj nejaký obsah. Dobre, môžeme ísť ďalej? Dobre, OK, takže skočil by som späť kúsok. Tu sme boli, hej, že akým spôsobom eliminovať tento problém, keď vám padne tento jeden komponent, alebo keď sa vám zahodí sieť, tak akým spôsobom to budete ďalej škálovať a distribuovať, je vlastne rozložením toho obsahu do viacerých geografických lokalít. No, ale že ktorý obsah tam konkrétne dáte, či úplne všetko tam skopírujete, akože zoberte si, že máte nejaký origin server, čo má, hej, niekoľko desiatok tera, tak bolo by to asi dosť drahé pre vás, aby ste tam, kde chcete vlastne svoje dáta nejakým spôsobom distribuovať, aby ste kopírovali všetky tie dáta do všetkých týchto lokalít. Ono by to stalo strašne veľa a to škálovanie každým novým serverom a respektíve exponenciálne pridávanie nových serverov by sa vám potom exponenciálne navyšoval aj požiadavka na storage. Takže presne preto sa používa aj v týchto distribučných sieťach tento spôsob kešovania, ktorý zaviedli v tom cache kontrole v tom RFC-čku. Takže proste vy si nakešujete a v týchto jednotlivých lokalitách iba to, čo potrebujete. Takže akým spôsobom to funguje? Takže vy sedíte teraz na Slovensku a v Európe, hej, takže proste Európa napríklad konkrétne pre Facebook má veľa takých tých kešovacích engineov rozložených, takže vy ste vždy smerovaní k tomu najbližšiemu appserveru nejakým spôsobom. Hej, takže proste ak sedíte na Slovensku, tak ste pravdepodobne rootovaní proste na nejaký cache server, ktorý sa nachádza v dátovom centre v Bratislave. Konkrétne to bolo ešte pár rokov dozadu, neviem, čo stále tak je, ale konkrétne, keď ste boli pripojení na mobilnej sieti Slovak Telekomu, tak ste chodili na kešku, ktorá sa nachádzala vo Viedni. O2 zase mala kešku niekde v Prahe a keď ste boli na Sanete, na štandardnej Wi-Fi školskej, na nejaký kešový server, ktorý bol nainštalovaný niekde v Bratislavskom dátovom centri. Takže takýmto spôsobom, podľa toho, kde ste pripojení, vám logicky môže vychádzať, že niektorý server, aj keď je geograficky ďalej, ale stále logicky pre toho používateľa sa to môže stať, že je to bližšie. No a akým spôsobom funguje toto smerovanie, že akým spôsobom si ten používateľ vyberá ten daný konkrétny server, a na to slúži tzv. Request router, ktorý je súčasťou tejto architektúry, takže celková tá architektúra tej CDN-ky vyzerá nejak takto. Toto je vykrapnutý obrazok z riešenia od Ciska. Takže tie hlavné komponenty sú nejaké origin servery a tie origin servery vám generujú alebo vyrábajú obsah pre tú celú sieť, pričom ten content môže prísť proste z nejakej antény a z tej antény následne sa nám generuje potom nejaký unicastový stream, ktorý sa potom následne distribuje cez tie cache až k koncovým používateľom. Hej. Ďalší komponent je ten delivery server, ale on má rôzne názvy. V tejto architektúre sa to volá delivery server. Ten delivery server je vlastne komponent, ktorý sedí medzi tými originmi a medzi používateľmi, takže to sú vlastne tie jednotlivé kešovacie servery. Takže oni si tie údaje držia a kešujú a distribujú tie jednotlivé počítače. Tento delivery server môže fungovať aj ako content acquire, takže proste to kešovanie môže mať
aj niekoľko úrovní, hej, takže môže sa stať, že máte nejakú obrovskú kešu alebo nejakú farmu keši proste niekde v Európe a jednotlivé krajiny sa nepýpajú na origin, ale pýpajú sa na túto farmu. Takže proste to kešovanie môže byť aj takéto hierarchické. No a ten najposlednejší, jeden z najposlednejších komponentov je vlastne ten request router, ktorý má na starosti smerovanie tých požiadaviek k tým jednotlivým kešovacím serverom. No a samozrejme nejaký manažment, aby ste boli schopni celú tú sieť riadiť, ale tak to respektíve štátu architektúra není nejakým spôsobom štandardizovaná, takže proste od deploymentu k deploymentu sa nejakým spôsobom môže meniť, ale toto sú akože pravdepodobne najčastejšie tie komponenty, ktoré v týchto distribučných sieťach využívané sú. Dobre, no a čo sa týka smerovania, máte nejakú otázku k tomuto obrázku? Ja mám, ak sa môžem opýtať, ako uh-huh. tým kešovaním na tých serveroch, keď používam VPN-ku, používam nejaký iný cache server na inom kontinente, alebo ten pôvodný? Áno, používaš iný, lebo ty sa javíš tomu request routeru, ktorá si v Európe a povedzme si, že používaš VPN-ku nejakú, ktorá sa nachádza v Amerike, tak proste ty pre ten router, lebo je, na konci dňa ty končíš na nejakom routeri, nie takom štandardnom routeri, ale na request routeri. Ten request router ťa bude vidieť ako nejakého používateľa, ktorý sa nachádza v Amerike. Takže ťa bude smerovať na nejaký server, ktorý sa nachádza v Amerike. To si môžeme aj ukázať za chvíľočku. Hej, asi. Áno, môžeme si to ukázať. Potom sa mi pripomenie, ako som na to zabudol. Dobre, takže akým spôsobom sú jednotlivé požiadavky smerované k týmto jednotlivým serverom, tak ako som spomenul, celá tá CDN-ka není štandard, hej, ale akože je to popísané v tomto RFC-čku, že aké sú najčastejšie metódy, ktoré sa používajú. A v praxi ani si neviem predstaviť v podstate nejakú inú metódu, akým spôsobom by sa to dalo zrealizovať. Takže najčastejšie to smerovanie buď prebieha pomocou DNS-ka, alebo proste je tam spojenie toho transportera, je to request routing, ale to je, skôr by som povedal, že nejaký magic na sieti, ktorý si myslím, že absolútne vôbec nepotrebujete vedieť a pravdepodobne sa k tomu v praxi nikto nedostanete, lebo sa to jednoducho v praxi nepoužíva. Dobre, na základe DNS-ka, ako funguje to smerovanie? On to funguje veľmi jednoduchým spôsobom s tým, že ten request router v takomto prípade sa javí ako nejaký DNS-kový server. Takže vy ako klient si vypýtate, povedzme si, že potrebujete obrázok video1.avi z URL cdn.example.com. A čo sa vlastne udeje v takomto prípade? Váš klient pomocou toho iteratívneho spôsobu nejakým spôsobom končí na doméne cdn.example.com, čo v našom prípade je zároveň aj request router v tej CDN-ke. A to není ako nejaký štandardný statický DNS-kový server, ale on si pozrie, že odkiaľ táto požiadavka prišla, on má k dispozícii vašu zdrojovú IP adresu, takže na základe tej vašej IP adresy pomocou geolokácie vám odovzdá informáciu, že hej, cdn.example.com sa nachádza na tejto IP adrese a táto IP adresa bude ku vám najbližšia. Takže proste ten klient si potom nadviaže s tou cache-ou a on si tam ten obrázok stiahne. Takže aké sú výhody tohoto spôsobu? Ináč toto je veľmi často používaný spôsob. Asi možno aj najčastejšie používaný spôsob, lebo je veľmi jednoduchý, je rýchly, ale nemusí byť až taký presný, vzhľadom na to, že vy sa rozhodujete, že odkiaľ si stiahnu ten obrázok, iba na základe zdrojovej IPčky. No, najväčším problémom ale tohto smerovania je vlastne ten, že v prípade, keď potrebujete robiť nejaké zmeny v tej topológie hash, potrebujete nejakú cache presunúť na nejakú IP adresu, na nejakú inú IP adresu, alebo to presunúť do nejakej inej lokality, tak klienti, ktorí mali túto DNS-kovú informáciu nakešovanú v tom TTL-ku, tak nedostanú túto informáciu okamžite, nedostanú ten update okamžite, takže proste môžu stále chodiť na nejaký server, ktorý je neexistujúci. Alebo aj keď v prípade, že táto cache vypadne, hej, že proste z nejakého dôvodu ten server crashne, tak niektorí klienti stále budú môcť sa snažiť stále ten server pripojiť, aj keď ten server už živý nebude.
Takže ono sú síce veľmi jednoduché, sú to riešenie, ale má to svoje nedostatky. Využíva takýto spôsob sledovania aj Facebook, aj Google. Takže napríklad vy, keď idete na facebook.com, on využíva Anycast, čo je takisto ďalšia DNS-ková technológia, ale nejdem do detailov, takže proste podľa toho, v ktorej, akej sieti ste, vy dostanete inú IP adresu. Hej, takže si môžete skúšať, keď neviem, či máte niekto po ruke Mac. Keď ja si tu napíšem google.sk, tak ja dostanem nejakú takúto adresu a keď vy si to skúsite, alebo môžem skúsiť na nejaký server sa pripojiť. Ale neviem, či... Teraz neviem, či náhodou nemám nejaké padnuté servery, takže možno sa nepripojím. Dobre, ja vám toto teraz aktuálne neukážem, žiaľ. Lebo tu máme menší výpadok. No a jednom, toto je iba developmentový server, takže tam výpadok není až to problém. Ale napríklad... No, tento by mohol žiť. Hej, takže toto je nejaký server, ktorý beží v Amazone a tuším v New Yorku. A tu, keď si kliknem presne tú istú doménu, tak vidíš, že dostanem inú IP-čku. Pričom oba servery mi obslúžia Google.sk, ale nachádzajú sa v inej domene. Takže iba pomocou DNS-ka som smerovaný na iný server. Dobre, ďalší spôsob toho redirectu, ktorý je určite častejší, respektive možno by som ani nepovedal, že častejší, ale určite preferovanejší, lebo je presnejší. Je smerovanie na základe na aplikačnej úrovni. A tých spôsobov, akým spôsobom smerujete na aplikačnú úrovni, existuje viacero. Jeden z tých častých spôsobov je stavový kód 300-kový, ktorý konkrétne používa napríklad aj Slovak Telekom vo svojom Magiu. Sa k tomu dostaneme, takže už tam chcem ukázať nejaké demo, ako tam vlastne funguje. Takže on funguje takým spôsobom, že klient, no ten server router v takýmto prípade funguje aj ako DNS-ko, aj ako nejaký HTTP-čkový server súčasne. Takže ten klient si najprv vyžiada, že kde sa nachádza cd.example.com, dostane IP-čku, že nachádza sa proste na tom istom server z routery, nadviažujem si spojenie a vypýtam si cd.example.com video1.avi. No a miesto toho, aby mi ten server, ten request router mi ten content poslal, on sa pozrie do svojej routeracej tabulky a zistí, že na základe mojej strojovej IP-čky, že ktorá cache ku mne najbližšia a miesto toho, aby mi s obsahom, pošle mi 302 na inú location. Hej, že pošle mi stavový kód 302 location st.server.com/video1.avi. No čo ten klient spraví? A on si resolvne, kde sa nachádza s.server.com a zároveň si nadviaže spojenie s tým webovým engineom a stiahne si ten obsah priamo od neho. Takže je to pomalší spôsob redirectu, ale je presnejší, lebo buď ja som schopný už v takomto prípade brať do úlohy aj viaceré parametre, hej, napríklad user agent. Často sa sem tam sa aj používa proste takýto spôsob, že napríklad dokážem takýmto spôsobom pomocou service routera smerovať jednotlivé requesty desktopov a mobilov na nejakú inú cache. Hej, takže proste budem mať jednu cache, kde budem mať nakešované to isté video v nižšom rozlíšení a budem mať kde budem mať nakešované to isté video v vysokom rozlíšení. Hej, takže podľa toho, aký request príde, či to príde z mobilu, alebo to príde z desktopu, tak viem tú požiadavku poslať a smerovať niekam inám. Dobre, takýto spôsob funguje tá 302 a ďalší spôsob používať je URL rewriting, ktorý je asi v prípade aplikačného smerovania asi častejší. A toto používa aj Facebook, hej, takže oni používajú takú kombináciu URL rewritingu spolu s tým DNS-kovým smerovaním. No ako to vlastne vyzerá v praxi? Hej, takže keď si otvorím Facebook,
testy Facebook, keď si otvorím Facebook stránky našej fakulty, tak sa mi tu zobrazí nejaký obrazok a keď si otvorím stránky tej stránky, tak uvidím to ešte, možno sa to už pomenilo medzi tým, ale asi uvidím, hej. Tak, áno, takže vidíte, že v tomto URL-ku toto je asi strojový, toto je asi ten obsah. Keď toto otvorím, tak by som sa mal dostať k tomu konkrétnom obrázku. Aha, dobre, dostal som sa niečo inému, ale skoro som trafil. Takže v podstate, čo som chcel vám ukázať, že keď sa pozriete na tú URL-ku, tak priamo v tej URL-ke je zakomponovaná tá lokalita. Na začiatok neviem. Hej, takže vidíte, že sccontent.fhrg1.na, hej, toto je konkrétne nejaká keša, ktorá sa nachádza tu v hurkade. Takže vy, keď si otvoríte túto istú stránku, respektíve môžem ja vám otvoriť túto stránku, ale môžem spraviť asi takéto niečo. Ako je prosím vás možné v tejto džungli serveru zabezpečiť aktuálnosť údajov? Mám to chápať napríklad tak, že jedna fotka sa nachádza na 15 rôznych serveroch, pričom tá fotka je rovnaká a každému používateľovi odpovedá iný? Ešte raz na to začku. Ako zaručím, že každý zostane tú istú fotku, hej? Áno, ako je možné proste, keď odpovedá podľa geolokácie klientovi vždy iný server, že je tá fotka aktuálna? Každá jedna fotka, každý jeden obrázok na tom Facebooku má aj nejaký hash, hej, takže proste tá URL-ka není nejakým spôsobom jednoduchá, ale keď si pozrieš, tak ono, tie obrázky sú nejakým spôsobom zahashované. Takže proste každý jeden obrázok, každý jeden obsah na Facebooku je nejakým spôsobom unikátny. Takže ty si keď otvoríš pravdepodobne túto informáciu, túto subdoménu fhrg1.1 na niečo iné, tak by sa mal dostať na nejakú inú kešu a mala by sa ti otvoriť presne ten istý obrázok, ale z inej keše. Ja skúsim otvoriť teraz túto fitkarskú stránku z inej lokality a uvidíme, či sa dopatrame k tomu istému obrázku a porovnáme to, dobre? Dobre. Teraz ešte si skontrolujem, what's my IP, tu by som mal na inú IPčku 335, áno, toto je nejaká IPčka, ktorá sa nachádza v Amerike. A tuto, no v Chrome som teraz v Egypte a tuto som niekde v Amerike. Takže keď si otvorím ten istý obrázok. Okay, tu ešte raz. Dobre, že toto je vlastne ten istý obrázok. No, a skúsim vykopírovať tú roku, že ako vyberá. A potom pod sebou ich porovnám. Dobre, takže takto vyzerá URL-ka z US. Takto vyzerá obrázok z hurkady. Takže už teraz vidno, že vidíš, že proste všetko, čo je za tým slošom, je vlastne úplne presne to isté. Takže je to nejakým spôsobom, aha, dobre, nie sú tam nejaké zmeny, kúsok menšie, ale odhadujem, že keď toto dáme preč, nejaké query params, tak možno to zafunguje aj bez toho. Skúsime toto otvoriť, ne? OK, tak sú tam nejaké timestampy, hej, ale v podstate tento obrázok, teda každý jeden content na Facebooku je nejakým spôsobom zahashovaný a tento hash je presne rovnaký medzi tými dvomi URL-kami. A čo je potom za tým, už je potom asi pravdepodobne iba nejaký podpis, aby ste proste tie URL-ky si medzi sebou nemohli preposielať.
keď ste vyhlásení a ste na nejakom kontente, ktorý je nie verejne dostupný. Ale ten obrázok, takže proste tie dve úrovka sú až po ten query params, takže keď odrežeme toto, čo je vlastne za otáznikom, sú identické. K tým, že sú, je tu iba zmena iba v tej domene. Takže ty, keď sa snažíš otvoriť nejaký obrázok, hej, takže proste k tebe, aj keď niekto pošle proste tento obrázok s touto úrovkou, takže tebe sa síce otvorí z tejto cache, ale proste keď by si išiel na ten obrázok štandardným spôsobom, čiže cez ich stránku, tak bude smerovaný k tej danej cache, ktorá je ku tebe najbližšia. Neviem, zodpovedal som ti otázku? Áno. Dobre. Dobre, takže takto vidíte, že takýto spôsob funguje ten URL rewriting, a že ten Facebook priamo do tej zdrojové, do toho zdrojového kódu tej stránky vám zakomponuje tú URL ku tej danej cache, že odkiaľ si ten content, ten používateľ má stiahnuť. Dobre, hej. Dobre, som spomínal, že to tu číslo 2 vlastne bude to Mavio, ktorý si ukážem za chvíľu. A URL rewriting napríklad používa Facebook. Dobre, transport layer reduction, ako som spomínal, nebudem spomínať, ale vlastne to funguje takým spôsobom, že vy sa najprv nadviažete TCP-čkové spojenie s nejakým request routom a to vaše TCP spojenie je nejakým magickým spôsobom presunutý niekam inám. Hej, takže proste z toho pohľadu používateľa ten redirection je transparentný, takže on tam neuvidí jednoducho nejaké zmeny v tom spojení. Takže proste není to nejakým spôsobom viditeľné pre to používateľ, že on bol presmerovaný na nejaký iný server. Ale veľmi málo miest existuje, kde sa toto reálne dá aplikovať. A toto zostalo skôr iba v takej, na takej úrovni experimentálnej, výskumnej. Takže proste v praxi sa toto nepoužíva. Dobre, a ešte takýto, takáto zaujímavá informácia, že vlastne akým spôsobom akým spôsobom vy dokážete dostať ten obsah na tie jednotlivé servery. Existujú dve metódy, ktoré sú často používané. Jeden z nich je content push alebo content pull. Content push funguje takým spôsobom, že vy ešte v podstate predtým, než prvý zákazník by si ten obsah vyžiadal, vy si ten obsah už rozdistribujete v tej vašej CDN-ke dopredu. Táto metóda sa veľmi často používa, keď sa očakáva nejaký flashcrowd, hej, že keď napríklad Windows pustí nový update, tak viete, že proste po tom, čo som pustil update, tak do jednej hodiny bude mať extrémne množstvo requestov proste na ten daný update a tie requesty mi prídu z celého sveta. Takže čo ja môžem vlastne spraviť ako content provider, teda ako content provider, že ja poskytujem vlastne ten súbor, hej, ten upgrade, to čo ja môžem spraviť, že proste ešte ten súbor si predpripravím na všetky tie moje storageové cacheové servery po svete a potom pošlem informáciu používateľom, že hej, máte k dispozícii upgrade, stiahnite si to. No a v tom momente tí klienti už pôjdu rovno na tie cacheovacie servery a nepotrebujú si to vyžiadať z toho content originu, ale už ten súbor pre nich predchystaný bude. Nevýhoda samozrejme tohoto riešenia, že vám zabiera strašne veľa miesta. Takže proste, ak máte 1000 serverov a výhodný súbor potrebujete takto rozdistribuovať, tak proste potrebujete vyalokovať dopredu 1 terabyte dát. No a ten druhý spôsob je content pool, ktorý sa najčastejšie používa, ktorý funguje takým spôsobom, že proste, že ten obsah z toho originu sa vyžiada podľa potreby. Takže napríklad, hej, napríklad túto, že prezerám Facebook, takže proste mohlo sa stať, že nejaký obrázok v tej cache neexistoval, tak ja som poslal request na ten cacheový server, že chcem tento obrázok a ten cache server sa pozrel, či ten obrázok v jeho cache sa nachádza, ak sa nenachádza, tak si to stiahol z originu. Takže určite tento content pool, táto content pool metóda sa používa častejšie a s tým, že pre tie prvé requesty to môže byť kúsok pomalšie, ale veľmi málo takýchto prípadov existuje, kde sa naozaj oplatí používať ten content push. A to sú hlavne tieto updaty, keď očakávam naozaj obrovský nápor od používateľov na nejaký konkrétny súbor.
Takže tento content pool je určite častejšie používaný. Dobre, a tým pádom vlastne končíme a ja by som vám ešte mohol ukázať, že vlastne ako funguje to Magio. A ja som aktuálne s jedným kolegom, my vlastne prevádzkujeme túto distribučnú sieť pre Magio. Magio konkrétne peak time generuje zhruba okolo tých 450 gigabitov. Takže nachádza sa tam nejakých 30 serverov v rôznych lokalitách, takže sú servery, ktoré sú uložené v Bratislave, sú uložené v Prahe a sú servery, ktoré sú uložené v Brne. A do týchto troch lokalít smerujeme požiadavky. Na tejto CDN-ka sa nepoužíva nejaký geolocation, vzhľadom na to, že drvia väčšina zákazníkov ide zo Slovenska alebo z Čech a s tým, že tie služby sú oddelené pomocou doménového mena, čiže na Slovensku sa používa magio.sk, v Čechách sa používa nejaký iná doména, takže veľmi ľahko dokážeme identifikovať používateľa, či je Čech alebo Slovák a takým spôsobom sa vlastne tie requesty smerujú. V Brnenskom dátovom centri, do Brnenského dátového centra sú smerované nejakí menší zákazníci, ktorí poskytujú internet skrz Slovak Telekom, ale nie sú to priamo predajcovia služieb Telekomu. Dobre, akým spôsobom vlastne vyzerá, už som to tu načal. Takže tá hlavná doména je magio.tv, ku ktorej sa dostanete cez stránku magio.sk. Samozrejme, vám tu teraz niektoré veci neukážem, lebo on to z Egyptu nefunguje, iba z Európy, ale minimálne vám viem ukázať, že keď si otvorím nejaký obsah, tak na tomto network tabe by som mal vidieť, že vyžiadam si, hej, napríklad logo Markizy HD, URL-ky files.cd.magio.tv a miesto toho, aby som dostal obrázok, takže toto je na spojenie nadväzené s nejakým request routerom. Ja dostanem 302-kovú správu a následne ten súbor, hej, tu vidíte hlavičke location, ktorá mi hovorí o tom, že skúsi stiahnuť tento súbor zo serveru E4H6 file7.tv a E4 si myslím, že konkrétne v Čechách, ale nie som si istý. Takže vlastne ja nejakým spôsobom končím potom na tom druhom serveri a ten druhý server mi už ten obrázok pošle s tým, že tento daný obrázok na tom serveri bol konkrétne nakešovaný. No a tuto sa používa tiež taký hybrid smerovanie. Kľudne nejaká otázka? No ja som sa chcel opýtať, že koľko približne dát ten taký server za jednu sekundu rozdá? Koľko sekundu rozdá? Koľko dát za jednu sekundu rozdá približne? Chápem. Neviem, nebudem ti ukazovať grafy, lebo sa to nahráva, ale viem, že najväčšie, akože oni by stihli aj toho viac, ale my ich máme limitované niekde na 45 gigabitov za sekundu na jednom serveri. Takže to je asi, nie je to ešte teoretické maximum, zvládli by to viac, ale limitujeme to na 45 gigabitov za sekundu. Sú tam 100 gigabitové sieťové karty. Takže musí si to vypočítať, neviem presne, koľko to je. 45 gigabit. Počkaj, 45. Vypočíta mi to Google. 44 gigabit, 45, no je to 5625 mega za sekundu. Jeden server. A tých serverov je asi 30, takže teoretické maximum je naozaj obrovské. Takže je to kúsok predimenzované, ale malo by to utiahnuť až hádam niekoľko rokov dopredu. Ale s tým, že proste tie kvality videí teraz sa neustále navyšujú, hej, takže proste teraz väčšina tých kanálov stále streamujú vo full HDčku, ale proste už niektoré kanály pomaly pripájajú to 4Kčka, takže ten nárast bude dosť vysoký. Takže už treba na to myslieť teraz dopredu. No dobre, a ako vlastne funguje v pozadí, takže keď si otvorím, pozrieme si tu tento obrázok, hej, že chcem si vyžiadať obrázok TV logos NGC Valad HD z domény files.cd.magi.tv, tak je najprv doménu a ja dostanem
nejaký CNAME záznam na S3 LB1, hej, že toto je load balancer, ktorý je vlastne náš request router, ktorý beží tento konkrétny, ak sa nemýlim, beží v Prahe tiež. Takže príde mi response, že mám kontaktovať tento load balancer a vypýtať si od neho obrázok Falstetter Magnet TV, ten logos NGC Wald, hej, takže proste pomocou curlu ja si to viem odsimulovať, ako prebieha tá request. Takže proste vyžiadam si obrázok ngc.hd.png. Dobre, samozrejme nič som neuvidel, lebo musím zapnúť verbose, čo znamená, že musím zapnúť prepínač, aby som tie hlavičky videl. Takže čo sa vlastne udialo? Pripojil som sa na server 89.24.223. Je to iná IP adresa ako pred chvíľkou, ale preto, lebo vidíte, že tu je iba 5 sekúndové TTL, že každých 5 sekúnd ja dostanem nový delivery server. Takže ide, takže ide o to, že keď náhodou aj jeden z týchto load balancerov padne, aby jeden konkrétny nejaký daný zákazník mal maximálne 5 sekúndový výpadok, čo je v podstate akceptovateľné v tomto prípade, lebo tento stream, keď niekto kúka v telku, tak si stiahuje nový chunk, nový súbor raz za 10 sekúnd. Takže teoreticky aj pri výpadku ten používateľ by si nedal všimnúť, že mal došlo k nejakému výpadku. Takže ja keď si vyžiadam znovu a znovu a znovu, tak vidím, že môžem končiť na inom serveri, 238, 238, 238, ok, teraz som skončil na tom istom serveri, ale ten location by som mal dostať vždy S4H1. A prečo? Preto, lebo ako vlastne to request router funguje, on si zoberie celú tú URL-ku a spraví si z toho nejakú hash, vypočíta si nejaký hash a na základe toho hashu si potom odvodí, si vybere nejaký konkrétny server, ktorý sa nachádza v tom klastri, ktoré obsluhujú túto službu. Takže chceme zaručiť, že tento obrázok bude nakešovaný vždy na tom istom serveri a nie na viacerých, aby sme nezabierali zbytočne dáta na tých zvyšných serverov, keď netreba. No a samozrejme, keby náhodou tento server padol, hej, tá E4H1, tým pádom budem smerovaný na iný server. Toto by som vám možno aj mohol ukázať. No dobre, teraz ako, tak ide to, že dokážem vypnúť vlastne tento jeden server a keby som spravil presne takýto request, tak by som dostal inú IP adresu, respektíve inú domenu. Na iný server by som sa mal potom, na iný server by som mal ísť potom si vypýtať ten istý obsah. Takže vlastne, čo ten klient spraví, keď použijeme ešte aj pomočka L, čo robí vlastne, že follow redirect, takže proste budem vyfollowovať ten location. Takže takto vyzerá, dobre, toto ešte dám takýto prepínač, že otepnul, aby nezobrazoval ten výstup. Takže čo sa vlastne udialo? Nadviazal som spojenie s týmto serverom a vidíte, že teraz som skončil na inom serveri. Tento je konkrétne slovenský server, 512-kový. Teraz som skončil na inom serveri, ten mi odpovedal, že mám ísť na E4H1 a následne som rezolvoval domenu e4h1.falsetter.mag.tv, dostal som sa k tejto IPčke, nadviazal som spojenie a ten daný request router tá daná cache mi už vlastne ten obrázok poslala s tým, že som dáta nechal vypísať iba do dev0, takže sa mi toto nezobrazuje. Takže takýmto spôsobom tá CDN-ka pretnesla, čo som vlastne aj sa snažil ukázať aj tu. Keď si toto refreshnem, tak vidím, že najprv tie requesty mi chodia, no dobre, oni sú nie úplne najškodnejší kodery, to musím uznať, že najprv to chodí proste, najprv mi chodí 302 a po tej 302 mi chodí 200. Takže proste takýmto spôsobom sa smerujú tie jednotlivé requesty k jednotlivým request routom v rámci tejto služby. No a teraz, keby som otvoril telku, tak akože ono by to, ono nezafunguje samozrejme, lebo som v zahraničí, ale s tým, že uvideli by ste presne to isté, hej, že sa vyžiada sa proste nejaký chunklist a v rámci toho chunklistu sa mi pošlú
sa mi pošlú nejaký URL, takže kde sa nachádzajú tie jednotlivé články pre to dané video a potom po jednom ten klient začne sťahovať tie články v 10-sekundových odstupoch. A on si potom z toho vyskladáva potom živý stream. A ako je možné zabezpečiť živé vysielanie, ktoré je v aktuálnom čase? Napríklad, keď na ten server, dajme tomu, že ten server sprístupňuje vysielanie 1 milión používateľom, tak on si musí s každým jedným používateľom paralelne držať to spojenie? Teda vlastne on ich má akoby v nejakej čakačke, pričom každému jednomu to pošle? Alebo to ide nejak inak? Funguje to tak vlastne, že áno, že toto je unicastový stream. To znamená, že každý jeden používateľ má separátne. Hej, není to ako multicast, že proste v jednom streame dokážem poslať viacerým endpointom ten stream, ale je to unicast. Takže, ale to znamená, že presne preto máme tú CDN-ku. Lebo keby si mal iba ten jeden origin, odkiaľ ty streamuješ to video, tak ono by to toľko používateľ neutiahlo. Ale proste implementovala sa takáto vrstva cache-ových serverov a máme ich 30, hej, takže proste keď je tam 100 000 zákazníkov v nejakom píku, pravdepodobne, plus minus, možno viac, tak oni komunikujú iba s tými cache-ovými servermi a tie originy sú chránené. Takže oni to utiahnú. Takže keď náhodou proste zisťujeme, že tá kapacita nie je dostatočná, tak vieme pridať ďalšie servery bez problémov a takto to do šírky škálovať. Z toho vyplýva, že žiadne živé vysielanie neexistuje, že všetko je minulosť? Asi som nepochopil otázke. Že napríklad ja nedostanem livestream, ale ja dostanem niečo, čo sa udialo pred minútou. Chápem. Akože, čo sa týka dashového streamu, toto sa volá, že dashový stream, že Dynamic Adaptive Streaming over HTTP, tam vždy nejaké meškanie je, hej, takže proste ty nedokážeš sa dostať do takého live času ako pri nejakom DVBTčku. Takže proste ten signál do telekomu príde na nejakom DVBTčku z nejakého satelitu samozrejme, ale proste to video je konvertované potom do tohto formátu, ktorý je potom distribuovateľný a sťahovateľný cez HTTP. Takže je tam minimálne nejaké také 10-sekundové odeskorenie. Takže nedokážeš dosiahnuť live prenášanie videa v prípade MPEG-dashu. Takže hej, môžeme povedať, že je to vlastne semi-live, hej, takže proste, ale s tým, že môžeš to pretáčať, hej, takže proste tie segmenty, ktoré sa vytvárajú on the fly, počas toho, ako sa vytvára ten stream, tie segmenty sa aj ukladajú v rámci telekomu potom na nejaký obrovský server, do nejakého warehouse, hej, takže proste ty si budeš môcť potom pretočiť to živé vysielanie o 24 hodín úplne bez problémov. A každý jeden používateľ bude môcť pozerať tú telku v inom čase, bez toho, aby si ten systém zahltil. Ja sa skúsim otvoriť tú architektúru. Hej, takže vlastne v prípade telekomu to vyzerá tak, že proste áno, že takým veľmi podobne to vyzerá aj u nich, že proste im ten multicast ide buď z nejakej antény alebo z nejakého iného stroja a ten obsah je potom spracovaný do tohoto MPEG-dashového formátu a ukladaný na tom origin servery. A jednotlivé tie články, to je vlastne živé video, ktoré je rozsekané na 10-sekundové segmenty. A tie 10-sekundové segmenty sú už vlastne štandardné TS segmenty z MPEG-ového videa. A potom tie jednotlivé segmenty sú potom distribuované na tých jednotlivých service engine-och. Neviem, bolo to zrozumiteľné? Dobre, máte nejaké otázky k tejto prednáške? A čo normálne televízie, ako je možné, že napríklad správy začnú predstavať 19. Ako oni riešia tento live stream? Technológiu kúkaš to telku. 10-15 rokov dozadu, keď ešte nebolo ani DVD, nebolo jednoducho k dispozícii digitálne vysielanie, ale bolo analogové, tak proste nemal si problém vysielať tú telku
komplet naživo, hej, a vtedy ešte boli také nejaké hry, že maxi hraň, že neviem čo, že sa telefónne si to mohlo hrať. Teraz to žiaľ nespravíš. Lebo bez oneskorenia, s tým, že ten segment je 10 sekundový, takže ten segment sa musí vytvoriť, takže ty musíš byť minimálne oneskorený o 10 sekúnd od livestreamu, aby si bol schopný tie segmenty vytvárať pre to používateľa bez toho, aby mu tá telka nesekala. A ak sa nemýlim, v telekome je to tak, že proste dva alebo tri segmenty sú takto predpripravené pre istotu, keby náhodou ten používateľa nejakým spôsobom bufferoval a nestihol si stiahnuť za tých 10 sekúnd ten jeden chunk, aby sa mu to video neseklo. Takže to znamená, že v prípade telekomu živé vysielanie je posunuté o nejakých 20 sekúnd pozadu. Takže správy začnú 19.20? Asi tak, no. Ak máš Magio, môžeš si to odskúšať. Ale pokiaľ máš Magio z iného zdroja, hej, takže máš IPTV, že štandardný multicast, alebo proste máš satelitný príjimač, tak tam takého neskôr nebude. Ale na tomto Magio Go, čo je vlastne OTT služba, hej, je to over the top služba, že túto telku ty môžeš kúkať aj u iného poskytovateľa, takže nemusíš byť zákazníkom telekomu. Ale v rámci celej Európy, hoci kde si, tak túto službu pozerať môžeš. Tak v prípade tejto technológie tamto oneskorenie žiaľ je. A jednoducho technicky je to nezrealizovateľné, aby to oneskorenie bolo menšie. Dá sa to, respektive dá sa to skrátiť a dalo by sa to spraviť takým spôsobom, keby náhodou tie segmenty boli kratšie, hej, že povedzme, že sekundové alebo dvojsekundové, tak v tom prípade by si vedel znižiť to oneskorenie na pár sekúnd. Ale mali sme taký experiment, konkrétne tu, že proste sa skúšal dvojsekundový segment, dvojsekundové segmenty sa skúšali, ale tým, že zrazu z 10 sekundového segmentu sa to skracalo všetko na dvojsekundové, to znamená, že za 10 sekúnd miesto jedného requestu každý používateľ poslal 5 requestov, tak sa nám navýšili požiadavky na analytiku logov, neskutočne, takže jednoducho proste tie servery, ktoré tam majú obrovské 8-nodové klastre, neviem, 300 CPU, že to jednoducho nestíhali. Takže museli sme to vrátiť do takéhoto stavu. Ako je možné, že napríklad keď s niekým telefonujem, normálne napríklad cez operátora, tak proste je to živé, že ho počujem okamžite. Tam ty, hej, lebo ty tam prenášaš dáta vlastne priamo, hej, takže proste toto je niečo, čo je kvázi nahraté. Takže proste je to, no, počkaj, ako by som to vysvetlil, že tam sa bavíš o živom vysielaní, plus minus, ale to, že ten hlas ide end-to-end, takže od tvojho telefónu do telefónu niekoho iného, bez toho, aby sa to niekde kešovalo a spracovalo, tak nevzniká tam žiadne oneskorenie. Takže proste ten tvoj hlas, keď ty telefonuješ, končí v tom zariadení toho druhého používateľa okamžite a nepotrebuješ ten hlas nejakým spôsobom ešte spracovať počas tej cesty. No a čisto po technickej stránke to mám napríklad chápať tak, že keď sa posielajú tie fragmenty, čo majú maximálne 1500 bajtov, tak on ako keby ten telefon nahráva môj hlas, keď dosiahne tých 1500 bajtov, tak to odletí z toho zariadenia? Alebo vlastne... Nie je to tak. Pri hovore sa používa, tuším, že 20-sekundové milisekundná vzorkovacia frekvencia. Takže každých 20 milisekúnd sa pošle jeden paket. To nemusí mať 1500 bajtov. Hej, tak proste... No, neviem, či sa k tomu dopatrie veľmi rýchlo, ale no, konkrétne pri VoIP, čo je voiceover IP, tam sa používa 20 milisekundová signalizácia, takže každých 20 milisekúnd odletí jeden paket z toho telefónu. V momente, keď ten delay, a preto sa bavíme potom o takých kosových hodnotách, nie hodnotách, ale parametroch, ako je delay a jitter. V prípade hovoru, hej, delay je vlastne, že koľko milisekúnd trvá, kým jeden paket sa dostane na druhú stranu, a jitter je, že aký je delay medzi rôznymi paketmi, hej, takže ten delay meniaci sa v čase je v podstate jitter.
Takže pokiaľ ten delay je menší ako 100 milisekúnd a jitter je relatívne stabilný, tak by tá príjmača strana nemal zaznamenať žiadne problémy, čo sa týka prenosu hlasu. No a čo sa týka prenosu hlasu, neviem, ako to presne v 4G a 5G, ale proste v starších technológiách tam boli jednoducho dedikované linky vo frekvencii. Takže jednoducho tam si mal ako line subscriber, hej, že proste keď si nadväzoval spojenie, tak si vedel, že proste to médium, fyzické médium, čo je vlastne v tomto príte vzduch, bolo pre teba pridelené. Takže on tam, tá nejaká taká kvalita prenosu zaručená je.